Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level polovníci a korisť. Ogrovia polujú na našich sobov. Kto bude polovať na polovníkov? Ciele? Naši sobovia musia prežiť. Bonus, nikto z našich spojencov nezomrie. Riaď efektívne svoje oddiely. Lukostrelci by mali útočiť iba na nepriateľov, ktorí sú bližšie ako 25 metrov. Vojaci by mali útočiť na hocikoho. Vytvor funkciu na zbieranie minci. Na riadku 4 začína definícia funkcie zdvihni mincu. Mince bude zbierať hrdina, takže mu prikážeme, nech nájde najbližší predmet. Ak ho nájde, tak ho zdvihne. Metóda move má ako svoj argument pozičný objekt. Na riadku 11 sa začína definícia funkcie povolaj jednotky. Budeme povolávať vojakov, ak máme peniaze. Takže ak peniaze, ktoré má hrdina, aký hodnota je väčšia ako cena vojaka, tak tohto vojaka povoláme. Tu máme ďalšiu funkciu, ktorá má argument vojak. Argumenty sú ako premenné a hodnota tohto argumentu sa určí pri volaní funkcie. Takže presnejšie by bolo povedať, že táto funkcia má parameter vojak a keď tú funkciu voláme, tedy ju voláme s argumentom. Takže pri definícii funkcie sa používa pre tú premennú názov parameter. A pri volaní funkcie sa používa názov argument. Vojaci majú útočiť na nepriateľov. Takže ten vojak si nájde najbližšieho nepriateľa. Len tuto to nahradíme ten objekt objektom vojaka. No a ak toho nepriateľa nájde, tak na neho zaútočí. Cieľ bude ten nepriateľ. Teraz máme napísať funkciu vel lukostrelcovi. Tú funkciu voláme, teda budeme volať s argumentom lukostrelec, takže pri jej definícii použijeme parameter lukostrelec. Tuto vlastne máme aj napísané. Funkcia bude mať jeden argument, ktorý bude predstavovať lukostrelca, keď funkciu zavoláme. Lukostrelci by mali strieľať po nepriateľoch, ktorý sa priblížia na menej ako 25 metrov. Takže opäť ideme hľadať nepriateľa. Toho nepriateľa bude tento raz hľadať lukostrelec. A ak ho nájde a vzdialenosť k nemu bude menšia ako 25 metrov, toto som trochu prehnal, bude menšie ako 25 metrov,
ako strelec zaútočí. Inak if else, ktoré k sebe pasujú, musia byť pod sebou. Inak mu prikážeme, aby zostal na svojej pozícii, pretože lukostrelci by prenasledovali nepriateľa. A my chceme, aby bránili tých sobov, keď sa náhodou objavia ogrovia niekde z boku. No a nech zostanú tam, kde sú, na svojej pozícii. Tu máme hlavný cyklus Valtru. Prikážeme hrdinovi, aby zbieral mincu pomocou tejto funkcie. Potom povoláme vojakov. Nájdeme si priateľov. Budem potom prechádzať polom tých priateľov. Ak zistíme, že tí priateľa je vojak, tak budeme veliť vojakovi. Vojak útočí stále na nepriateľov. Inak, ak typ bude lukostrelec, tak budeme veliť lukostrelcom. Tu máme túto funkciu. Túto. Tak ju zavoláme. Code Combat. Tak, máme tam nejakú chybu. Archer nie je definovaný. Inak ak typ sa rovná lukostrelec, jasné, tu má byť použitá premenná priateľ. No a keď tú funkciu zavoláme, až hneď sa ten priateľ priradí do premennej lukostrelec. Takže mince zbierame, vojakov sme povolali, vojaci útočia na ogrov, lukostrelci zostávajú v obrane. Lukostrelci sa k slovu, čiže k ústrelbe, ani nedostali. Pri tvorbe tejto úrovne nebol zranený žiadny sob. Upravíme si náš program ešte tak, aby sme dostali aj bonus. To znamená, že musíme zariadiť, aby zranení vojaci ustúpili. Takže toto zmeníme nasledovne. Dáme si ak. Zdravie vojaka bude menšie ako tretina maximálnej hodnoty zdravia príslušného vojaka, tak vtedy ustúpime. Riadíme vojaka. Príkaz bude presun a ustúpime na stĺpec 50 s daným vojakom. Takže x-ová súradnica bude 50 a y-ová bude zodpovedať riadku, v ktorom sa nachádza vojak. Toto zmeníme na inak ak. Mohlo by to byť odoslať. Takže hrdina zbiera mince, povolal vojakov.
Vojaci opäť ako predtým útočia. No a vidíme, že tento zranený vojak sa vracia na Code Combat na stĺpec 50. Takže dúfam, že teraz prežijú aj vojaci. Druhý zranený vojak ide naspäť. Strelci sa pravdepodobne opäť nedostanú k slovu. A teraz máme splnený aj bonus.